Kolotoč 54 zápasov hokejovej extralígy začína Poprad doma s finalistom ostatného ročníka Nitrou. Suchá príprava beží na plné obrátky, tým výrazne omladzuje a samozrejme sú aj odchody. Na 100% z Laniaška neuvidíme Vasalskisa, brankára, ktorý poškoluje po KHL. Potom stal sa Jurisa, ktorý podpísal do Česka. No a sama Mlyna Rojče. Hokejisti tvrdo makajú, naberá sa kondícia, ktorú Poprad pre svoj obľúbený kombinačný hokej veľmi potrebuje. Postupne sa zapoja všetci, na mnohých bude treba chvíľu počkať. Musto budeme budovať za pochodu a určite ešte okolo 10 hráčov príde, ale až na látke pôjdeme, pretože všetci títo hráči trénujú individuálne a čakajú na príležitosť do zahraničia. Nástup mladých naznačujú aj dvaja útočníci z Košíc. Radi by hrali za Poprad. Obliekali aj dres Bardejova. Chcem sa pripraviť, že na 100%, aby som mohol pomôcť tu na chalanom. Letnú prípravu som minulý rok absolvoval s Košicami a tak porovnať. Každý klub, každý tréner chce niečo iné od hráčov. Každý má svoju predstavu inú. Ako mne to určite vyhovuje. Hra Kamzíkov sa bude stavať na eláne mladších a skúsenostiach starších. Prídu tí starší hráči a odovzdajú nám nejaké tie skúsenosti, lebo my mladí hráči to potrebujeme a tým ideme, sa posúvame vyššie a vyššie. Výbornú formu chytil po novom roku Tomáš Sýkora. Všeličo sa šepkalo v kuloároch, vyzerá to však, že všetko bude po starom. Uvidíme, no nejaké ponuky mám iné ešte a myslím, že s trénerom máme dobrý vzťah, takže chcel by som tu ostať. Arného Krotáka uvidíme opäť. Jeho skúsenosti sú v šatni i na ľade neoceniteľné. Hokejová osobnosť par excellence. A určite bude prínosom do mužstva nielen na ľade, ale aj v kabine a bude takým vodcom nášho mužstva. Veľa práce čaká všetkých, ktorí chcú na jeseň ponúknuť fanúšikom opäť kvalitný hokej. Káder sa bude budovať až do úvodného hvizdu extraligy.